Komédia a horor sú dva žánre, ktoré majú k sebe najbližšie, aj keď sa paradoxne nachádzajú na celkom opačných koncoch filmového spektra. Hlavným spoločným menovateľom oboch foriem umenia je načasovanie. Vtip aj zdesenie fungujú práve vtedy, keď divák dostane presne toľko času, aby si vytvoril očakávanie. Asi teda nie divu, že človek, ktorý tomuto princípu rozumie, natočí jeden z najlepších hororov posledného 10-ročia. Režisér Cory Baker odštartoval svoju kariéru na YouTube a TikToku, pričom tvoril komediálne skeče plné napätia i čierneho humoru. Jedného dňa sa však díval na špeciálny čarodejnícky diel Simpsonovcov, v ktorom sa Bartovi dostane do rúk kúzelná opičia pracka. Ide o veľmi starý trop, stojaci na jednoduchej myšlienke. Postava dostane presne to, čo si želá, ale nie tak, ako si to predstavovala. Bakerovi sa podarilo ohraný trop pretvoriť tak, že hoci publikum očakáva nevyhnutnú katastrofu, jej príchod ho predsa zaskočí. Ja som fangorka z Nerdfixu a v tomto videu vám poviem, prečo je Obsession film, na ktorý nemôžete prestať myslieť. Čo vypovedá o vzťahoch našej doby i nás samotných, ale i prečo vyvoláva také vášnivé diskusie a rozháňa ľudí na dva tábory. Pokiaľ vás bavia naše eseje alebo sa vám zapáči práve toto video, neváhajte ma potešiť pekným komentárom. A samozrejme, toto video nie je primárne recenzia filmu, ale skôr analýza jeho tematiky, preto bude plné spoilerov. Ak ste film teda ešte nevideli, najskôr šup do kina. Bear dokáže hovoriť o láske iba v situácii, ktorú má pod kontrolou. Hneď prvý obraz filmu, ako obsahom, tak aj kompozíciou maľuje stav Bearovej osamelosti. Vedie monológ o láske k Nikki veľmi otvoreným, citlivým spôsobom. Veta I would choose you over everything zrkadlí jeho neskoršie prianie. Akurát, že oproti nemu nesedí Nikki, ale servírka z bystra, pri ktorej si Bear vytvoril bezpečnú napodobeninu intimity. Žena, na ktorej reakcii skutočne záleží, pri stole chýba a scéna odhaľuje viac ako hrdinovú plachosť. Bear potrebuje poznať priebeh rozhovoru, nacvičuje situáciu, v ktorej dostane priestor všetko povedať a druhá strana ho nepreruší odmietnutím. Rovnakú logiku a absolútnosť bude mať aj jeho želanie. Už samotné význanie prezrádza, že Bear si zamieňa intenzitu citu s jeho hĺbkou. Rozpráva o tom, aké miesto zaujíma Nikki v jeho živote, no o jej potrebách, predstavách či vnútornom svete sa ani slovkom nezmienuje. Už tu sa prvýkrát objavuje Bearova sebestrednosť a dôvod, prečo mnohí ľudia považujú tohto protagonistu za zloducha príbehu. Aj počas najúprimnejšieho otvorenia duše zostáva všetko hlavne o ňom. Cory Baker tu s kameramanom Taylorom Clementsom zámerne využívali centrálne kompozície a nechávali nad postavami priveľa prázdneho priestoru, aby počiarkli pocit izolácie a nepríjemnej osamelosti. Ďalší nenápadný, ale premyslený foreshadowing prichádza vo chvíli, keď Bear nájde doma svoju mačku mŕtvu. Existuje scenaristický princíp, ktorý sa nazýva Save the Cat a spopularizoval ho americký scenárista Blake Snyder. Ide o relatívne skorý moment filmu, ktorý nám predstaví hlavného hrdinu a jeho charakter cez nejaké sympatické gesto. Postava si tak získa našu priazeň napríklad tým, že zachráni mačiatko uviaznuté na strome. Obsession túto metódu veľmi perverzne prekrúca a hoci Bear zviera nezachráni, jeho zdrcujúca reakcia plní rovnakú funkciu. Osamelý človek práve prišiel o jediného tvora, ktorý mu robil bezpodmienečnú spoločnosť a my s jeho bolesťou súcitíme. Lenže titul tu oddeľuje pochopenie od ospravedlnenia. Naša zhovievavosť sa razom komplikuje, keď si uvedomíme, že tragédiu spôsobila Bearova nedbanlivosť. Mačka zožrala lieky, ktoré on nechal nezabezpečené a tento motív ozaj predstavuje hrdinov charakter. Isté, bola to nehoda, ale v kontexte deja to nie je samoučelný prvok. Bear opakovane koná impulzívne a neuvážene. Jeho úmyslom nie je škodiť a predsa svojou povahou napácha mnoho zla. Následky však začína riešiť až vtedy, keď zasiahnu priamo jeho. My nepochybujeme, že Bear miloval svoju mačku, no zároveň zodpovedá za podmienky, ktoré ju zabili a tieto dve veci sa vzájomne nevylučujú. Rozumiem, prečo mnoho ľudí odmieta prijať predstavu Beara ako záporáka a jeho problémom skutočne nie je zlomyselnosť v bežnom slova zmysle.
Je ním však presvedčenie, že neprítomnosť zlého zámeru človeka zbavuje hlbšej zodpovednosti. I never want to point the camera at the answer of hey, this guy's bad, but the writing's on the wall. Film jeho povahové črty zasadzuje do širšieho obrazu mužskej osamelosti. Bear má priateľov, pravidelne sa s nimi stretáva a pracuje medzi ľuďmi. Jeho sociálny život však neposkytuje bezpečný priestor pre zraniteľnosť, lebo každý z kamarátov má vlastnú agendu. Ian srší radami, ako sa romanticky zblížiť s Nikki, no jeho odporúčanie skôr Bearove pokusy sabotujú. Neskôr sa totiž dozvedáme, že medzi Ianom a Nikki existuje akýsi sexuálny situationship, ktorý pred Bearom tajili. Sarah zasa nemusí byť dôveryhodným zdrojom informácií, keďže je sama do protagonistu zamilovaná. Keď teda tvrdí, že Nikki vidí v Bearovi svojho mladšieho brata, môžeme si klásť otázky, na ktoré nám snímok nedá žiadnu odpoveď. Znamená to, že v skupine sa o emóciách hovorí, no každý rozhovor okamžite ovplyvní skrytý záujem niekoho ďalšieho. Výskum mužskej osamelosti upozorňuje práve na tento rozdiel medzi spoločnosťou iných ľudí a intimitou, teda dôverným vzťahom. Tradičné predstavy mužnosti podporujú sebestačnosť, kontrolu a citovú odolnosť. Muž môže mať okolo seba ľudí a zároveň postrádať vzťah, kde dokáže bezpečne pomenovať strach alebo neistotu. Výsledkom býva sústredenie veľkej časti emocionálnych potrieb do romantického partnerstva. Inými slovami, ide o myslenie typu láska vyrieši všetky moje problémy, vzťah ma zachráni, len s ňou budem konečne kompletný. Odborné práce zároveň ukazujú, že muži v priemere získavajú z romantických vzťahov väčšiu časť svojej citovej opory ako ženy a po ich rozpade častejšie prichádzajú o kľúčový zdroj dôvernej blízkosti. Muži sa evidentne v menšej miere odvolávajú so svojím vnútorným životom na kamarátov. Zjavne stále pretrváva stereotyp, že chlapi predsa neplačú a už vôbec si navzájom nevylievajú srdcia. Bear predstavuje vyhrotenú podobu tohto problému. Vo svojom úvodnom vyznaní vraví, že Nikki bola po jeho prisťahovaní jediná, kto sa k nemu správal skutočne milo. Keď mu zomrela stará mama, zavolal jej ako prvej. Muž, ktorý vyrastá s pocitom, že je emočne prehliadaný, môže byť silne priťahovaný ku komukoľvek, kto zapríčiní, že sa cíti oceňovaný alebo chcený. Bearovo prežívanie pripomína limerenciu. Psychologička Dorothy Tenov týmto pojmom označila stav vtieravej zamilovanosti, pri ktorej človeka zamestnávajú opakované myšlienky na vybranú osobu, idealizácia a silná túžba po opätovaní citov. Kľúčovú rolu však zohráva neistota. Jasný vzťah poskytuje odpoveď prijatie alebo odmietnutie. Love is not something that can just be given to you right away. It has to be something that's earned over time. V Bearovom prípade však nejasné signály udržiavajú obe možnosti súčasne a nútia ho analyzovať každý pohľad, správu či milé gesto. Nádej sa strieda s úzkosťou a práve toto kolísanie posadnutosť posilňuje. Limerencia sa aktuálne považuje za slabo preskúmaný, no potenciálne veľmi rušivý spôsob pripútania k niekomu inému. Nikki poskytuje Bearovi dostatok blízkosti, aby v ňom živila nádej. Dôveruje mu natoľko, že sa s ním rozpráva o svojom písaní a v najťažšej chvíli jeho života mu ponúkla súcitné rameno. Bear preto každé ďalšie priateľské gesto zaraďuje do príbehu o výnimočnom spojení. Limerencia mu umožňuje sústrediť sa na vybrané okamihy a zvyšok Nikkinej osobnosti doplniť fantáziou. K tomu sa pridá ešte nestabilná citová dynamika jeho priateľskej grupy a Bear sa ocitá v prostredí plnom protichodných signálov. Táto situácia vysvetľuje jeho zmätok, no zároveň mu vyhovuje. Dovoľuje odkladať okamih, v ktorom by musel prijať konkrétnu odpoveď. Jeho fantázia môže prežiť iba dovtedy, kým zostáva Nikkin postoj otvorený interpretácii. Jeho najväčšou charakterovou vadou je teda hlboká, paralizujúca zbabelosť. Postupne Nikki prisúdi úlohu, ktorú nikto nedokáže spoľahlivo plniť. Ona má vyriešiť jeho osamelosť. Myslím si, že tu sa pre mnohých divákov pomyselne láme chlieb. Podľa toho, čo dnes vieme o mužskej osamelosti, je viac než jasné, že mnoho chlapov uviazlo v podobnej situácii. Bear by mal rozvíjať hlbšie priateľstvá, budovať stabilnejšie sebavedomie a hľadať vlastný smer v živote, no nedarí sa. Takýto človek potom začne vnímať svoju osamelosť, slušnosť a dlhé čakanie čoby investíciu, za ktorú by mal dostať ženskú náklonnosť. Nemusíme si pod tým okamžite predstaviť militantného incela. Takéto myslenie dokáže existovať aj pod veľmi miernym a zraniteľným povrchom. Bear nikoho otvorene neobviňuje,
no čoraz silnejšie sa vidí ako obeť situácie, ktorú mu spôsobili iní. Z toho nastavenia postupne vyrastá zúfalstvo, manipulácia aj zášť. Bear sa cíti bezmocný a vlastnú pasivitu vníma ako krivdu. The opening shot of this movie was on Bear, and then we tilt the camera down and we see the dead cat, and then we keep tilting and we see that he's watching a romance movie on the TV. So that was the opening shot, which obviously mirrors the very, very last shot of the movie. Nicky sa rozhodne odísť z práce, pretože chce dokončiť román a zároveň konečne zažiť niečo, o čom sa pokúša písať. Túži pocítiť lásku vo vlastnom živote. Bear jej text automaticky označí za romancu, no ona ho opraví tvrdením, že ide o love story. Jeho otázka "Isn't that the same thing?" znie nenápadne, no presne pomenúva rozdiel medzi ich predstavami o láske. Romanca stavia milostný vzťah do centra zápletky a reprezentuje fantáziu. Ponúka charizmatických hrdinov, osudové stretnutia a šťastné konce. Je to v princípe moderná rozprávka. Love story však označuje širšie a realistickejšie pojatie. Takýto dej skúma skôr, čo láska s človekom urobí, kam ho privedie a aké stopy zanechá. Postavy sú spravidla chybujúce a koniec horko-sladký, až tragický. Nicky chce napísať dielo, ktoré zachytí lásku s ľudskou, rídzo autentickou tvárou, no Bear vníma náklonnosť cez prizmu romance. Inak povedané, tá pravá žena, prekážka a vytúžený výsledok. Takéto uvažovanie redukuje Nicky, zložitú ľudskú bytosť, na postavu v jeho príbehu, kde sa pohybuje niekde medzi dvoma známymi trópmi. Girl Next Door mu sľubuje dôverne známu nehu vyrastajúcu z priateľstva a Manic Pixie Dream Girl zase nekonvenčnú, nespútanú energiu, ktorá vstúpi do života pasívneho muža, čím ho prebudí z apatie. Nicky sa na Beara pozerá podstatne triezvejšie. Vníma jeho nízke sebavedomie, nerozhodnosť aj neschopnosť jasne vyjadriť vlastné potreby. Vidí však aj citlivosť a dôveruje mu. Film zámerne necháva otvorenú otázku, či mal Bear niekedy naozaj reálnu šancu. Ako som povedala, Nicky ho údajne považuje za mladšieho brata a viaceré situácie tomu napovedajú. Pri ceste autom Beara upozorní na očividný záujem zo strany Sarah a poznámka pôsobí ako pokus kamaráta postrčiť týmto smerom. Povie však aj vetu "When I have a crush on guy, no one knows". V kontexte rozhovoru veta vyznie takmer čoby úmyselne podhodená stopa. Napokon vytvorí ešte priamejšiu príležitosť a keď vycíti napätie, sama Beara vyzve, aby priznal svoje city, ktoré on samozrejme z babelu zaprie. Nickino správanie teda zostáva otvorené viacerým výkladom. I think that there's a little inclination of like, you would treat me right. Really? To a certain extent. I just want to emphasize that. But like, in the beginning, like, he's a good guy. Samotná predstaviteľka postavy Inde Navaret sa prikláňa k názoru, že Bear šancu mal, no zastavila ho vlastná neschopnosť sa vysloviť. Herec, ktorý stvárnil Beara, Michael Johnston, si myslí, že Bearovi chýbalo len sebavedomie na to, aby výsledok dopadol o mnoho lepšie. Bear's not like the ugliest guy. He said. But I think confidence is key. Sprvu som bola presvedčená, že je to absolútne klasický prípad friendzone, ale čím dlhšie o tom premýšľam, tým viac sa mi zdá vec komplikovanejšia. Bearov zmätok je z istého hľadiska pochopiteľný, pretože Nicky vysiela signály, ktoré možno čítať ako dôverný vzťah, flirtovanie, aj obyčajné priateľstvo. Whenever we did certain takes, we played one where like she is super interested, we did another where she wasn't, and so in the editing process kind of marrying those together. Mnohí ľudia navyše nemusia mať vo vlastných citoch okamžite jasno, no definitívnu pravdu sa nikdy nedozvieme. Bear si zvolí tretiu cestu a odpoveď určí sám. And that's kind of the big theme in this movie is that love takes time versus like romance is kind of like more materialistic. It's literally like, I want it now. Je potrebné zdôrazniť, že Cory Baker chápe One Wish Willow ako neutrálny nástroj. Kúzelný predmet plní presne to, čo od neho človek žiada. Jen si napríklad želá $1 miliardu a bankovky jednoducho prepadnú cez strechu jeho domu. Peniaze sa nepremenia na dlh, nikoho okamžite nezabijú a želanie v sebe neukrýva ani žiaden ironický trest. Tým sa Obsession odkláňa od klasického tropu opičej pracky, pretože ako poznáva Baker, palička nedáva ľuďom zvrátenú verziu ich priania.
Problém je fakt, že samotné Bearovo prianie je zvrátené. Berie totiž niekomu jeho slobodnú vôľu. What's really funny is that everyone kind of treats the One Wish Will like it's this cursed thing, and I understand why because of the context of the movie. But the thing is, the thing that Bear wishes for is cursed. Like taking away someone's autonomy, taking away someone's self, that's cursed. Bear urobí niečo, čo Nikki donúti uprednostniť ho pred prácou, priateľmi, vlastným telom aj pudom seba záchovy. Baker upozorňuje, že problém by pretrval pri akejkoľvek opatrnej formulácii, ktorá núti druhého človeka niečo cítiť. Aby sme boli fér, v okamihu vyslovenia želania Bear zrejme neverí, že lacná hračka naozaj funguje a nekoná ako človek, ktorý si vedome objedná zotročenie cudzej duše. Jeho čin je zrejme patetický zúfalý výkrik frustrácie. Nepovie však, kiež by som mal odvahu priznať jej svoje city. Prekáža mu vlastná bezmocnosť, ale želá si rovno hotový výsledok. Jeho morálna zodpovednosť sa zásadne mení vo chvíli, keď sa Nikki vráti k autu. Správa sa zvláštne, jej osobnosť sa náhle posunula a Bear sám predpokladá, že je pod vplyvom alkoholu alebo drog. Nedokáže triezvo posúdiť situáciu, no protagonista ju napriek tomu vezme domov a príjme náklonnosť, ktorú by mu za normálnych okolností neprejavila. Už tu sa ukazuje, že Bear nielenže nepozná zdravú mieru a koná sebecky, ale pod povrchom drieme temnota. Využitie zraniteľnej osoby totiž nemusí mať podobu vopred pripraveného plánu. Môže vzniknúť aj voľbou neprerušiť situáciu, ktorá nám vyhovuje, hoci jasne vidíme, že ten druhý stratil bežnú schopnosť sa rozhodovať. Bear si všimne všetky varovné znaky, každý z nich však vyhodnotí spôsobom, ktorý mu umožní pokračovať a prvé dni si napriek pochybnostiam užíva. Kind of playing with just humanity of kind of your desire to want something. Nikki pripomína osobu, ktorej správanie niekto zostavil podľa vonkajších znakov lásky bez pochopenia ich vnútorného významu. Tento krehký zlepenec sa však rýchlo začne rozpadať. Režisér opisuje Nikki ako človeka posadnutého Bearovým želaním, nie démonom. Výsledok preto pôsobí znepokojivejšie než bežný súboj s nadprirodzenou entitou. Bear sa pochopiteľne bojí a postupne začne hľadať riešenie, ale jeho uvažovanie zostáva sústredené na vlastný komfort. Chce odstrániť desivé prejavy a zároveň si ponechať jej lásku. Hovorí vety ako "Just don't do that, just be normal, just be Nikki". Nesnaží sa ju zachrániť, iba opraviť pokazeného robota, pričom hľadá kombináciu slobody a poslušnosti, ktoré sa navzájom vylúčujú. It's not that he wants to fix this, it's that he wants to make it work. It's not that he wants to make the wish go away. He's kind of telling her like, just don't do that anymore. Práve tu sa film približuje realite toxických vzťahov. Manipulatívny partner často miluje konkrétnu verziu človeka. Pokojnú, dostupnú a prispôsobenú jeho potrebám. Hranice, nesúhlas alebo psychické ťažkosti potom vníma ako poruchu tejto role. Kontrola môže navonok vyzerať ako starostlivosť. Jeden tvrdí, že chce partnera ukľudniť, napraviť jeho správanie alebo obnoviť starú osobnosť. Rozhodujúce je však, komu má výsledok slúžiť. Bear sa nikdy nepýta, čo Nikki prežíva, ani ako jej môže vrátiť autonómiu. Potrebuje skôr, aby prestala robiť veci, ktoré ho strašia alebo zahambujú. Carey Barker Beara označuje za typického nice guya, muža, ktorý sa zaštíťuje umiernenosťou, gentlemanstvom, slušnosťou či citlivosťou, aby získal morálny kredit. Pretože jeho agresivita nemá hlučnú ani fyzickú podobu, mnohým to stačí na účinné alibi. Najpresnejšie sa to ukáže pri telefonáte na zákaznícku linku One Wish Willow, kde sa v cameu objaví samotný režisér. Bear sa sprvu pokúša želanie upraviť, hľadá lepšie nastavenie. Keď však zisťuje, či je Nikkina láska ozajstná, operátor mu odpovie, že hoci za ňu rozhodol, jej city to nerobí menej reálnymi. Vlastne mu tým naznačuje, že ak niekoho zmanipuluješ, aby sa na teba naviazal, možno to nie je čisté, ani zdravé, ale stále subjektívne skutočné. Operátor následne dodá, že Bear má morálnu povinnosť byť tu pre Nikki, no on túto časť odignoruje. Mohol by kontaktovať lekára, zapojiť priateľov, vrátiť sa za predajcom alebo skúsiť skúmať pôvod One Wish Willow. Jeho pozornosť sa však vždy vracia k tomu, čo bude musieť znášať a čo všetko stratí. Rozsah jej utrpenia zostáva druhoradý.
Tento egocentrický pohľad podporuje aj okolie. Ian a Sarah vidia psychicky nestabilnú ženu, ktorá sa náhle upla na zraniteľného pasívneho muža. Predpokladajú, že Nikki Beara využíva, prípadne s ním manipuluje. Bear pôsobí vystrašene, zmetene a čoraz vyčerpanejšie. Nikki je dotieravá, sexuálne agresívna a neskôr otvorene násilná. Všetky viditeľné znaky ukazujú, že trpiteľom je Bear a v určitej fáze sa obeťou násilia naozaj stáva. Bearovo neskoršie ohrozenie však nič nemení na fakte, že on je pôvodcom Nikkynho zotročenia. Tento moment mi pripomenul mýtus perfektnej obete. Od človeka v tiesni sa očakáva zrozumiteľné komunikovanie svojho stavu, okamžitý odpor voči násilníkovi a konzistentné správanie. Skutoční ľudia však nereagujú takto mechanicky, pričom odborné výskumy stigmy pri partnerskom násilí ukazujú, že obete strácajú dôveryhodnosť práve vtedy, keď nezodpovedajú spoločenskej predstave slabého a bezchybného človeka. Obsession tento mechanizmus prevracia zvlášť krutým spôsobom. Nikki je úplne bezmocná, navonok však vyzerá ako agresor. Bear drží všetkú pôvodnú moc, no jeho nice guy persona zabezpečuje imidž obete. Keď Ian upozorňuje, že z Nikki niečo nie je v poriadku, Bear sa drží tejto verzie. Odpovedá, že to ona ho nenechá na pokoji a formulácia vytvára dojem problému, ktorý prišiel výlučne zvonka. Bear pozná príčinu jej správania a zároveň príjma súcit. Ústrednú rolu v celom 2. a 3. akte hrá podľa mňa sebaklam. Bear verí, že Nikki by ho mohla milovať, keby dostala príležitosť to skúsiť. Pôvodný scenár danú logiku pomenoval v dialogu, ktorý sa do filmu nedostal. Nikki sa v aute pýta, prečo Ian núti všetkých tak veľa piť a Bear jej odpovedá: Maybe he thinks if he can force people to do things, they'll discover it's what they always wanted. Vspieranie sa jej želaniu teda interpretuje tak, že Nikki ešte nepochopila vlastné potreby. Táto veta presne vystihuje Bearov entitlement, teda akýsi neoprávnený pocit nároku. Rozhodujúci okamih prichádza v reštaurácii. Bear si spojí jej správanie s One Wish Willou a následne sa opýta: miluješ ma viac než kohokoľvek na svete? Použije presné znenie svojho želania. Podľa Coryho Bakera má divák v tejto scéne pochopiť, že Bearovi je už kryštáľovo jasné, čo sa stalo. Od daného momentu sa nemôže skrývať za omyl ani nevedomosť. Bezprostredne na to prichádza viac než znepokojivá sexuálna scéna, počas ktorej Nikki afektovane vzdychá ako herečka z filmu pre dospelých. Bear sa na ňu nedíva a iba publikum vidí jej prázdny výraz a slzy v očiach. Nejde totiž o sex, ale nedobrovoľný akt na Z. To, že sa Bear nepozerá, Barker prirovnáva k videohre. Priestor, na ktorý hráč práve nemierí kamerou, preňho prestáva existovať a preto tvár ženy nemusí nejako reagovať. Situácia je však tak brutálna, že na povrch presakuje utrpenie skutočnej Nikki. Bear za to dokáže ignorovať morálny problém dovtedy, kým zostane mimo jeho bezprostredného zorného poľa. Nikki sa navyše po Bearovom odchode z domu správa ako neaktívne NPCčko, čím sa završuje jej dehumanizácia. Najkrutejší moment prichádza počas noci, keď posadnutá časť Nikki spí a tá reálna na chvíľu získa hlas. Zúfalo prosí Beara, aby ju zabil a ukončil tak jej mučenie. On sa však miesto toho opýta: What's so bad about being with me? Tu sa naplno ukáže jeho neschopnosť opustiť vlastnú perspektívu a zase pozornosť otočí na seba. Nikki hovorí o strate vlastného tela, slobody a identity. Bear v jej slovách počuje hodnotenie seba ako partnera. Odpoveď I've never been with you je reality check, ktorý Bearovo ego odmieta prijať a preto chladnokrvne bez slova odchádza. Skutočná Nikki sa pokúša opakovane na seba upozorniť. Nechá Bearovi v obedári okrem mŕtvej mačky aj polaroidovú fotografiu seba s nápisom Not me a počas večierka začne prednášať kus svojej novej prózy. Rozpráva zvrátenú verziu Janka a Marienky, v ktorej spolu súrodenci spávajú. Text pôsobí ako zmes jej vlastného hlasu, sexuálnej degradácie a neschopnosti priamo povedať, čo sa s ňou deje. Je dosť možné, že tak odkazuje na jej vnímanie Beara ako mladšieho brata. Protagonista je úprimne šokovaný vždy, keď sa ukáže záblesk pravej Nikki, no hoci ju počuje beznádejne kričať v telefóne, zavesí. Cíti vinu aj stud, ale opäť si vedome vyberie nemyslieť na pravdu.
Musel by sa totiž vzdať dvoch vecí naraz. Vzťahu s Nikki, aj vlastnej identity dobrého chlapca. Nikkino utrpenie sa stáva cenou za zachovanie oboch ilúzií. V závere sa nakoniec ocitne pred možnosťou vykúpenia. Rozhodne sa zomrieť až po smrti Sarah a Iana, po úplnom rozpade svojej fantázie a vo chvíli, keď pochopí, že Nikki už neopraví. Opäť sa cíti osamelý a nevidí pre seba priateľnú budúcnosť. Keď prehltne tabletky, nechce ukončiť Nikkino prekliatie, ale svoje vlastné. Prečo si to myslím? Pôvodný scenár bol k Bearovej motivácii ešte tvrdší. V tejto verzii mu nikto nepovie, že jeho smrť Nikki oslobodí a seba ukončenie tak značí Bearovú snahu utiec z neznesiteľnej situácie, ktorú sám vytvoril. Zbabelosť, ktorá ho sprevádza počas celého filmu, sa však ozve aj pri poslednom rozhodnutí a iróniou osudu je to Nikki, ktorá ho vlastne prinúti svojim želaním zomrieť. Bear totiž zjedené lieky nestihne vyzvracať a aj tu platí moje obľúbené múdro, keď sa snažíš osudu utiecť, bežíš mu naproti. S touto myšlienkou sa s vami lúčim a budem rada, ak mi do komentárov napíšete váš názor na témy zobrazované vo filme. Super morally dark question that I want people to walk away with is like, what would you do in this situation? What is the right answer? Ak vás video bavilo, neváhajte ho oceniť lajkom a ja sa zatiaľ budem tešiť do nejakého ďalšieho videa.